Územie Starej Bystrice sa rozprestieralo v nádhernej horskej krajine plnej zelených lúk a hlbokých údolí. Pôvodne táto rozlehlá oblasť patrila k majestátnemu starohradskému pánstvu. V 14. storočí však dominanciu prebral mocný hrad Strečno. Živou Klubínskou dolinou zrejme prechádzala dôležitá obchodná cesta, kade pomaly kráčali silné kone a ťažké vozy, naložené vzácnym tovarom smerujúce do poľských miest. Začiatkom 16. storočia sem prišli prví hrdí Valasi. Títo odvážni pastieri s dlhými palicami v rukách a hrubými vlnenými kabátmi na pleciach začali klčovať hustý porast. Založili rozsiahle lúky, na ktorých sa pásli obrovské biele stáda oviec. Vďaka ich mozolnatým rukám a nezlomnej vôli sa drsná horská krajina premenila na úrodné pastviny a prvé pevné drevené usadlosti. V 17. storočí patril tento bohatý kraj rodine Františka Vešeléniho, no neskôr prešiel do rúk slávnych bratov Löwenburgovcov. Majetky sa postupne delili a panstvo rástlo do krásy. V roku 1814 kúpil celú rozsiahlu oblasť bohatý viedenský bankár Juraj Sina za neuveriteľných 80 000 zlatých mincí. Nový majiteľ priniesol nový poriadok a panstvo rozdelil na prosperujúce dištrikty. Stará Bystrica bola dlhé roky významným centrom celej širokej doliny. Pravidelne sa tu schádzala súdna panská stolica. Dvakrát do roka prišli do obce bohato zdobené koče s váženými sudcami a stoličnými pánmi v dlhých kabátoch. Zasadli za veľké drevené stoly v miestnej sále a pozorne počúvali obyvateľov, ktorí sem prichádzali hľadať spravodlivosť a riešiť majetkové spory. Dedina pulzovala rušným a mimoriadne pracovitým životom. V polovici 18. storočia tu hrdo stála hučiaca železiareň, ktorá bola jedinou svojho druhu v celej trenčianskej stolici. Šikovní majstri s koženými zásterami tavili železnú rudu vyťaženú z okolitých kopcov. Z otvorených pecí šľahali jasné plamene a kováči ťažkými kladivami kuli na nákovách svojich vyhní pevné železné nástroje pre celé široké okolie. Zručnosť a pracovitosť miestnych ľudí nepoznala hranice. Na slnečných stráňach pracovali zanietení tehliari, ktorí z vlhkej hliny pálili pevné červené tehly pre nové domy. V obci rozvoniaval veľký pivovar a hučala rušná pálenica, kde majstri bednári z ohýbaného dreva skladali obrovské sudy a drevené putne. Pracovití mlynári v bielých košeliach zasa mleli zlaté obilie v mohutných drevených mlynoch. Bystrickí chlapi boli široko ďaleko známi svojou mimoriadnou odvahou a silou na rozbúrenej vode. Vďaka rýchlej horskej rieke sa tu vo veľkom rozvíjalo tradičné pltníctvo. Odvážni muži spájali hrubé kmene stromov do pevných pltí a nakladali na ne stovky vyrezaných dosiek. S dlhými palicami v rukách bezpečne kormidlovali svoje obrovské drevené plavidlá dolu prudkým a dravým prúdom. Z dôležitých remesiel tu prekvitalo aj garbiarstvo a tkáčstvo. Skúsení garbiari zhotovovali pevnú koženú obuv, tradičné krpce, široké opasky a zdobené konské postroje. Miestni krajčíri s dlhými železnými ihlami zasa precízne šili hrubé súkenné kabáty, dlhé plášte a hrejivé vesty, ktoré chránili hrdých vrchovcov pred tuhými zimnými mrazmi a chladným horským vetrom. Na okraji dediny sa rozprestierali veľké panské dvory, kde vládol čulý hospodársky ruch. Šikovní majerskí úradníci sa starali o obrovské stáda ušľachtilého dobytka a jemnovlnných oviec. Ráno čo ráno sluhovia s drevenými krhlami a veľkými šaflíkmi dojili zdravé kravy. Stodoly boli plné voňavého sena a na rozľahlých poliach sa pestovali zemiaky a odolný horský ovoz. Hoci bola tunajšia kamenistá zemskúpa na úrodu, ľudia sa nikdy nevzdávali. Každý jeden voľný kúsok pôdy, od strmých svahov až po tiché doliny, bol starostlivo obrobený.
Gazdovia s drevenými pluhmi a ťažnými koňmi od skorého rána orali dlhé polia. Vďaka ich neúnavnej drine sa na zelených lúkach vršili vysoké kopy sena, ktoré zabezpečili prežitie celých rodín. Príroda tu občas ukázala svoju silu, no dedinčania vždy držali pevne spolu. Keď silné letné búrky priniesli blesky a rozvodnená rieka ohrozovala drevené lávky, chlapi okamžite spevňovali brehy ťažkými kameňmi. Ženy zatiaľ v miestnom kostole zapaľovali vysoké voskové sviece a zvonári ťahali za hrubé laná mohutných zvonov, aby odohnali čierne mračná a zachránili spoločnú úrodu. Vzdelanie malo v tejto komunite svoje čestné a dôležité miesto. V centre dediny stála drevená škola so zeleninovou záhradkou, ktorú dlhé roky viedol obetavý učiteľ Ján Pažitný. Neskôr, koncom 30. rokov 19. storočia, spojili miestni chlapi svoje sily. Priniesli čerstvé drevo z okolitých hôr, opracovali mohutné trámy a postavili pre svoje milované deti úplne novú školskú budovu. Duchovným srdcom a pýchou celej obce bol kostol. Počas veľkých cirkevných sviatkov, akým bolo napríklad Božie telo, sa celá dedina obliekla do nádherných farebných krojov. Ľudia kráčali v dlhom slávnostnom sprievode, hrdo niesli vyšívané zástavy a pred kostolom zneli mohutné rany z ťažkého kovového mažiara. Oslavy sprevádzala obrovská radosť a vďačnosť. Starobystričania mali mimoriadne veľké a súcitné srdcia. Keď niekto z komunity prišiel o strechu nad hlavou kvôli ničivému ohňu, obecná pokladnica mu vždy podala pomocnú ruku. Chlapi z dediny nakladali na pevné drevené vozy stavebné drevo a išli pomáhať pohorelcom opravovať zničené domy. Obec s láskou prispievala aj na teplé odevy pre opustené siroty a chudobné rodiny. Na čele tohto pracovitého ľudu stál spravodlivý richtár a jeho verný podrichtár. Boli to volení zástupcovia z radou najlepších gazdov, ktorí skladali slávnostnú prísahu na Bibliu. Sľubovali pred celou komunitou, že budú chrániť obecný majetok. Viedli presné a hrubé účtovné knihy, kontrolovali predaj kvalitného dreva a s obrovskou rozvahou spravovali spoločné dedinské financie. Rok 1831 priniesol veľkú skúšku v podobe ťažkej cholerovej epidémie. Ľudia však tvárou v tvár chorobe ukázali neuveriteľnú obetavosť. Dedinská rada zo svojich zásob rozdeľovala chorým rodinám vzácne obilie a liečivé bylinné odvary. Miestny farár neúnavne navštevoval domy a prinášal nádej. Hoci to boli ťažké časy, komunita prežila vďaka nesmiernej vzájomnej pomoci a nezlomnej viere. Tento hrdý ľud sa nezlakol ani nespravodlivosti zo strany mocných. Keď panský úradník Kojiš začal vykorisťovať chudobných roľníkov, pýtať úplatky a trestať nevinných, gazdovia nesklopili zrak. Odvážne spísali dlhú a podrobnú sťažnosť, v ktorej presne vymenovali všetky jeho zlé skutky. Tento slávny akt vzdoru jasne ukázal, že obyvatelia si ctia pravdu a nenechajú sa zlomiť. Bojovali s ním dlhé roky, ale svoj boj napokon vyhrali. Zrušenie poddanstva v roku 1848 prinieslo obrovskú dejinnú zmenu a novú nádej. Hoci panstvo sprvu obmedzilo prístup do lesov, zruční chlapi si okamžite našli vlastnú cestu. Zjednotili sa do silných drevorúbačských skupín a začali uzatvárať hromadné pracovné zmluvy. So širokými sekerami v rukách bezpečne a profesionálne rúbali označené stromy a zarábali poctivé peniaze. Spoločnými silami dokázali títo usilovní ľudia budovať úžasné a trvácne diela. V roku 1850 sa dedinčania rozhodli preliať starý prasknutý zvon a postaviť okolo kostola nové pevné oplotenie. Zvuk tesárskych sekier a píl sa radostne rozliehal celou rozľahlou dolinou, ako jasný dôkaz neustálej a horúcej túžby zveľaďovať svoj milovaný domov.
Život v Starej Bystrici v 19. storočí bol plný tvrdej práce. No vykoval z miestnych obyvateľov neuveriteľne silné a hrdé osobnosti. Ich mozoľnaté ruky po dlhé stáročia trpezlivo menili drsnú divokú prírodu na úrodné polia a bezpečné rodinné domovy. Prekonali mnohé ťažké prekážky, no nikdy nestratili svoju hlbokú vieru, vzájomnú úctu a nekonečnú lásku k rodnej zemi.